Aj vy stále riešite reklamácie zastaraným spôsobom? Máte toho dosť? Potrebujete systém, ktorý naozaj funguje. Na reklamácie.sk študujeme všetky úpravy za vás, takže sa vy ani vaši zákazníci nemusíte obávať nesprávnych postupov či zle vybavených sťažností. Na registráciu vám postačí niekoľko sekúnd a po overení e-mailu vám nič nebráni v pohodlnom vyplňovaní reklamačných listov. Neprispôsobujte sa systému, náš systém sa prispôsobí vám. Po zadaní základných údajov o vašej firme bude za vás systém automaticky vyplňať všetky štandardné políčka. Vlastné logo či otlačok pečiatky je pre reklamácie.sk samozrejmosťou. Zvoľte si typ servisu, vyplňte kontaktné údaje klienta a základné informácie. Vaša reklamácia môže byť zaevidovaná v systéme už do 3 minút. Vybavené reklamácie vyriešite v našom systéme jednoducho behom niekoľkých sekúnd. Každú reklamáciu si môžete dodatočne skontrolovať, overiť údaje a následne si ju vytlačiť alebo urobiť z nej PDF. Prehľadný zoznam evidovaných reklamácií máte vždy po ruke a kedykoľvek k dispozícii, rozdelených podľa typu na záručný alebo pozáručný servis. Vytvorené PDF si môžete vytlačiť a poslať zákazníkovi poštou alebo jednoducho e-mailom. Informovaný zákazník je spokojný zákazník. O stave reklamácií môžu byť vaši klienti informovaní okrem e-mailu aj prostredníctvom SMS, čo určite mnohí z nich ocenia. Vybavujte svoje reklamácie rýchlo a efektívne pre všeobecnú spokojnosť. Vaša investícia sa vám vráti mnohonásobne. Veľké firmy, malé firmy, živnostníci. Náš systém sa prispôsobí každému. Povoľte si iba doplnky, ktoré naozaj potrebujete a nenechajte sa odradzovať zbytočnosťami. Platíte iba za to, čo naozaj využívate. Vyskúšajte náš systém na 30 dní zadarmo so 4 SMS notifikáciami. Vy aj vaši klienti budete zaručene spokojní.